Vítajte pri správach v slovenskom jazyku. Je piatok 10. decembra. V Novom Sade dnes začala výstavba továrne na výrobu elektrických motorov japonskej spoločnosti Nidec. Táto investícia je jedna z najväčších v celej krajine. Pri otvorení bol prítomný aj prezident Alexander Vučić, ktorý okrem iného povedal, že prevádzka japonskej firmy by mala byť dokončená na budúci rok, keď si pripomenieme 140 rokov nastolenia diplomatických stykov medzi Srbskom a Japonskom. Výkonný riaditeľ korporácie Jun Seki prisľúbil, že japonská korporácia plánuje do Európy investovať 1,5 miliardy eur, z toho až miliardu do Srbska. Továreň pre potreby automobilového priemyslu v prvej fáze zamestná 300 robotníkov, pričom by práve novosadská továreň mala byť centrálnou základňou pre výrobné aktivity firmy Nidec vo východnej Európe. Premiérka Anna Brnabičová sa dnes zúčastnila v Moskve na medzinárodnom fóre zameranom na vývoz. Vo svojom prejave zdôraznila, že srbská vláda má tri rozvojové priority do roku 2030. Pritom partnerstvo s Ruskom je silnou podporou pri formovaní rozvojovej agendy Srbska. Prvou prioritou je rozvoj a používanie umelej inteligencie, druhou zvýšenie kapacít v rôznych oblastiach, akými sú biomedicína, biotechnológia, kým tretie miesto patrí energetickej stabilite a istote. Pritom ako podmienka sa uvádza dlhodobý udržateľný rast a ochrana životného prostredia. Predseda parlamentu Ivica Dačič potvrdil, že už začali prípravy na referendum, ktoré sa bude konať 16. januára a bude sa vzťahovať len na zmeny ústavy v oblasti súdnictva. Iné témy v rámci zmeny ústavy nebudú predmetom tohto národného hlasovania. Parlament zároveň na dnešnej schôdzi schválil zmeny zákona o referende a národnej iniciatíve za účelom zladiť tento zákon s ústavou z roku 2006. Na 15. zasadnutí lokálneho parlamentu z 53 poslancov bolo dnes prítomných 42. Predsedníčka zhromaždenia Nataša Mitičová na začiatku prítomných oboznámila o tom, že poslanecká skupina Alexander Vučić za naše deti odovzdala oznámenie o zmenách v zostave. Namiesto troch členov Dušana Krndiu, Jeleny Ivančevičovej a Gorana Jakšiča, ktorí odstúpili, prišli do ich radov noví členovia Lázo Grabovica, Alexander Tukelič a Zor. Väčšinou hlasov bol schválený návrh rozhodnutia o prijatí dodatkov a zmien plánu generálnej regulácie sídla Belegiš. Diplomovaná ekonomička z Nových Bánoviec Rada Žugičová bola opäť vymenovaná do štvorročnej funkcie riaditeľky Centra sociálnej práce. Zhodnotená a prijatá bola aj správa o činnosti obecného zastupiteľstva za rok 2020, rovnako aj informácie oddelenia poľnohospodárstva o vykonaných jesenných prácach. Jesenná sejba bola zrealizovaná na rozlohe 7550 hektárov. Vymenovaný bol nový člen školského výboru základnej školy Nikola Tesla v Nových Bánovciach. Poslanci riešili aj návrh o doplnení rozhodnutia o udelení výlučného práva vykonávania činnosti poskytovania služieb, na ktoré sa nevzťahuje zákon o verejnom obstarávaní, a o zmenení štatútu Národnej knižnice Dositeja Obradoviča. Oba návrhy boli schválené. Na záver bol daný priestor poslaneckým otázkam, ktoré sa týkali preplácania nákladov poľnohospodárom za palivo použité pri prácach, keď sa vyrovnávali poľné cesty, a prepadajúcich sa kolektorov v jednej časti Chotára. Že je Drina rieka, ktorá spája a nerozdvája, o tom svedčí dnešný akt, kedy obec Stará Pazova a Miliči z Republiky Srbskej uzavreli medzi sebou družbu. Podpísaním charty o družbe, ktorá sa slávnostne zaznamenala v chráme Svätej Petky v Novej Pazove, tieto dve obce sa zaviazali, že do budúcna budú rozvíjať a dbať o priateľské vzťahy. Cieľom je priame dlhodobé prepojenie, rozšírenie a skvalitnenie spolupráce v oblasti hospodárstva a ekonomického rozvoja, poľnohospodárstva, kultúry, školstva, športu, lokálnej samosprávy a v ďalších oblastiach spoločného záujmu. Predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič zvýraznil dôležitosť takýchto aktivít a dodal, že v pláne je aj podpisovanie družby s obcou Zubín Potok.
Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 v Srbsku za posledný deň bolo na koronavírus testovaných 13 767 občanov, z nich 1387 malo pozitívne výsledky. Keď sa zameriame priamo na Staropazovskú obec, za posledný deň evidovaných 15 novonakazených a aktuálne je v celej obci 189 aktívnych pacientov. Epidemiológ Predrag Kon tvrdí, že sa situácia s koronavírusom zlepšuje, lebo sa znižuje počet nakazených a počet pacientov na jednotkách intenzívnej starostlivosti. Podľa jeho názoru v následujúcich dvoch týždňoch by nič nemalo narušiť pokles infikovaných. Jedna zaujímavá pozvánka na sobotu na Starú evanjelickú faru, kde o 17. hodine prítomné publikum bude môcť v premiére vidieť a aj si kúpiť najnovšie vydanie ročenky Pazovský kalendár na rok 2022. Zakladateľom tejto publikácie je Miroslav Demák a dlhoročným hlavným redaktorom Martin Prebudila. Tu je zhruba 20 spolupracovníkov a stálych 20 spolupracovníkov od, povedal by som, tých dvoch najstarších, od pána Jana Horváta, nášho lokálneho, ale aj širšie archivára, amatéra historika, ktorý je veľmi vzácny, tiež profesor na dôchodku Vladimír Ječmen so svojimi príspevkami vie potešiť, cez strednú generáciu prispievateľov Katarína Verešová, Anna Simonovičová, moja maličkosť potom, Mária Vršková, Katarína Hricová občas, najnovšie aj Vladislava Havranová, teda bývalá Lovásová. A ďalší, často máme aj zo Slovenska prispievateľov. Tak ako aj obvykle, termín prezentácie sme si naplánovali tu okolo Ľudsky alebo na Ľudsku. Tento raz nám to nevychádza presne na Ľudsku, lebo je to pondelok, taký nešikovný deň, tak sme si povedali, že to urobíme 2 dní skôr a v sobotu o 17. hodine na Starej Hurbanovskej fare takú hodinku venujeme prezentácii kalendáru a potom nasleduje už tradičná ochutnávka mladých pazovských vín, kde sa predstavia pazovskí vinári a vinohradníci. Zajtra sa v Starej Pazove uskutoční premiéra filmu Sny Martina Jonáša, ktorý v roku 2018 začal nakrúcať známy staropazovský režisér, významný umelec Miroslav Benka. Program sa začne o 19. hodine v divadelnej sále a bude uzatvoreného typu pre účastníkov projektu, ktorých vôbec nie je málo, pretože sa nakrúcalo v mnohých vojvodinských prostrediach a boli angažovaní aj ochotníci, aj profesionálni herci. Pozývam iba tých všetkých, čo sa zúčastnili na filme, najmä tých, čo boli pred kamerou, hercov, samozrejme aj tých, čo boli poza kamerou, čo nám pomáhali aj technicky, aby tento film sa uzrel svetlo dňa. Martin Jonáš je absolútne jedna z najväčších osobností slovenskej, nie iba na vojvodine, ale povedal by som celom svete. On sa predstavil svojimi maľbami až v 52 krajinách sveta, na všetkých kontinentoch. Jednu z posledných výstav mal vo Washingtone, vo Svetovej banke. A proste je to osobnosť, ktorá sa zapísala zlatými slovami do dejín aj výtvarného umenia a vôbec do slovenskej národnosti, by som povedal. V nedeľu sa v Starej Pazove bude konať výročný koncert folklórneho súboru Dukát. Zároveň týmto novoročným koncertom zaznamenajú aj jubileum 50 rokov práce Svetlany Rudičovej, ktorá sa angažuje v oblasti kultúry. Okrem profesie profesorky srbčiny sa zaoberá aj folklórom a zachovávaním ľudových tradícií. Program začína v nedeľu 12. decembra o 19. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove a vstupné vo výške 300 dinárov sa použije na humanitárne účely, konkrétne na liečenie Teodory Radojkovičovej. V 11. kole Banka Poštanská Štedionica Superligy volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy budú hosťovať v Belehrade, kde si zahrajú s družstvom Partizán. Staropazovčanky len v jednom kole prehrali, no expresne sa vrátili na vedúcu pozíciu potom, ako v minulom zápase vyhrali nad súperkami Sriemu. Najbližší zápas ich čaká v sobotu 11. decembra o 17. hodine.
Po prehre na domácom teréne v Starej Pazove basketbalový klub Dunaj zo Starých Bánoviec v rámci 14. kola Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska hosťuje v Novom Sade, kde si zahrá s klubom Vojvodina. Mladý tím Dunaja bude mať pred sebou skúsenejších súperov, preto sa očakáva zaujímavý napínavý zápas. Zápas Vojvodina-Dunaj je na programe zajtra o 18. hodine. V staropazovskej obci existuje prvá a zatiaľ jediná tzv. Futsalová liga, El Pistolero Liga. V Novej Pazove už tretí rok za radom organizujú súťaženie v malom futbale. Malé ihrisko, menší počet hráčov, kratšie zápasy, rýchlejšie tempo hry, iná taktika. To sú odlišnosti malého futbalu, teda futsalu, od toho veľkého. Traja bratia z Novej Pazovy, Daniel Allen a Stefan Čeprňovi, dostali vlani nápad, aby sa organizovala súťaž, nazvali ju El Pistolero podľa známeho uruguajského futbalistu Luisa Suáreza. Jeden z organizátorov Daniel hovorí, že toto je prvá amatérska liga a jej cieľom je najmä kamarátenie, pričom pre najlepší tím čaká odmena 200 000 dinárov. V lige je 16 skupín a spolu vyše 400 hráčov. Zápasy majú výbornú návštevnosť, najmä tie finálové. Terajšie finále El Pistolero ligy sa bude konať 30. decembra v Novej Pazove a vo februári budúceho roka by mala začať nová štvrtá sezóna. V sobotu do obeda oblačno, po obede sa rozprší a pršať bude do konca dňa. V nedeľu by sme sa mali zobudiť do bieleho zasneženého rána. Najnižšia teplota od minus 1, maximálna v sobotu 5, v nedeľu len 1 stupeň. Čo sa týka vetra, v sobotu mierne zafúka najmä zo severovýchodu a v nedeľu o niečo silnejšie zafúka zo severozápadu. A kto v týchto dňoch oslavuje meniny, bude to dnešná posledná informácia. V piatok je v kalendári meno Judita, v sobotu Hostivít a v nedeľu Otília. Želáme vám príjemný zvyšok dňa a pekný víkend.